Dobrý deň, milí diváci, milí poslucháči. Dneska tu vítam veľmi špeciálneho hostia, Šimona Šicka. Dobrý deň. Šimon je možno takým stelesnením takého možno úspešného, ani nie, že možno, ale úspešného podnikateľa na Slovensku. Je niekto, kto de facto z nuly vybudoval na Slovensku veľmi úspešnú IT firmu. A dôvod, prečo som si ho dneska zavolal, a viac menej chceli by sme vo Finaxe aj my, našim klientom ukázať nejaké také tie úspešné story, také tie success story ľudí, ktorí dokázali de facto od nuly od nejakej možno zelenej luky, keď si to tak povieme, vybudovať na Slovensku veľmi úspešnú firmu, stať sa úspešným, stať sa tak povediac milionárom. A je to vec, ktorá na Slovensku peniaze vždycky bola taká tabu a, a, a ešte by som to možno umocnené že peniaze súvisiace s úspechom je tak, bola troška tábu. A preto našim cieľom vo Finaxe bolo, alebo je toto tábu troška prelomiť. A chceme ukázať, že úspešní ľudia, v podstate to sú úplne obyčajní ľudia, ktorí medzi nami žijú, ktorí možno takouto tvrdou prácou uh, na sebe zamakali, posunuli tú svoju oblasť uh, podnikania a možno niektorí posúvajú aj to Slovensko nejakým spôsobom dopredu. A preto sa veľmi teším na tento rozhovor a verím, že spolu, ako keby so Šimonom tu navnímame, to, ako on dneska vníma seba, s, jaký je jeho vzťah peniazom. A teda možno skúsim tak uh, začať, tak troška uh, len sa pozrieť troška pod takú tú pokrivku. Čo si vlastne ty, Šimon študoval? Uh, uh, tak uh, zdravím všetkých. Uh, ja som vyštudoval vysokú školu výtvarných umení, odbor architektúra. To je ako... Um, dosť vzdialené k tomu IT svetu? Uh, je to vzdialené k IT svetu, ale musím povedať, že um, mňa počítače a špeciálne počítačové hry a programovanie a, a možno nejaký online uh, zaujímajú. V podstate veľmi dlho prvý počítač som videl niekde v 82. a úplne som bol uchvatený. A, a ja som veľmi zvedavý človek, čiže aj počas strednej, ale aj vysokej školy som sa dosť zaoberal technológiami. A bol som zvedavý, naučil som, na, na vysokej škole som sa naučil kodiť, naučil som sa používať rôzne, nazvime to, klientské rozrania. A bolo to taká v podstate možno nadpráca popri tej škole, čo som robil, ale ja v živote sa snažím venovať tomu, čo ma oslovia, to, čo ma baví. A musím povedať, že k tomuto som mal obrovanský, obrovanský vzťah, alebo taký v vzťah a... Ten, ten argument, ešte keď ja som nad tým zamýšľal, tak v tom čase, keď ja som išiel na vysokú školu, prakticky žiadna možnosť, nejaký game development alebo takúto aplikované, uh, nazvime to, IT uh, veci nebolo možné študovať. Takže k architektúre mám ako v realistiach, vzťah, pokladám sa za takého kreatívneho človeka. Takže ja som mal túto option a keď mi prišla ako do, pod ruku možnosť živiť sa práve cez architektúru počítačovými hrami, tak som to hneď využil. Ale ten, tie základy, ktoré som si ako keby sám vytvoril, som potom výrazne zužitkoval už na tej vysokej škole. Veľa ľudí má predstavu, že niekto, kto je úspešný, Uh, v podstate, že musel byť už na škole super, special, úspešný, možno nejaký bifloš Je to tvoja, je to tiež tvoj prípad? Alebo aké si ty mal známky? Vieš čo, uh, ja som nikdy nemal so školou problém. a uh, Vždycky som si vedel veci zorganizovať. Um, ja som bol dvojka, ja som mal dve, tri, štyri dvojky vždy. Ale vždycky som, čo bolo zaujímavé, že myslím si, že tá základná škola a aj stredná pre mňa neboli dosť akože challenging, že, proste, že, to, že napríklad na strednej škole, chodil som na gymnázium Vázovova, som mal taký systém, že som stával ráno o pol piatej, keď bolo treba, nejaké 3-4 dní do týždňa a prešiel som si veci a išiel som do školy a potom som mal celý deň, ja som veľa športoval, a mal som takýto systém a vystačil som si s tým úplne, úplne perfektne. A, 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 takže nebol som nejaký, nikdy som nejak nevynikal a, v zásade v ničom, možno možno trochu v kreslení. Veľmi som, celý čas som bol veľmi dobrý z fyziky. Mhm. Fyziku, tu som, to, to neviem, to, to mi nejako išlo. Matika mi tiež nebola proti srsti, tak možno taká zvláštna kombinácia, matematika, čo vie kresliť, a, ale... Ale nebol som, nepatril som ako keby k tej k elite. Tej a potom vysoká škola, to bolo zase o niečom inom. Paradoxne, na výške som prvýkrát mal prospechové štipendium. Že vlastne, okay. že, že tam som, ale tam ma to zožralo, že ja som trávil 14 hodín, 16 hodín denne v škole, v ateliéri, My sme mali tú možnosť, takže, takže tam to bolo skôr o tej vášni, už potom pre to, čo, čo robím. A ja si myslím, že ešte keby som sa tak nejak obklúkom mal vrátiť k tomu vzdelávaniu, že to, čo som ja pochopil, že človek nesmie nikdy strátiť, alebo deti nesmú strátiť radosť ako keby zo vzdelávania, to znamená hľadania nejakých nových in informácií, riešení. a to ide samo. Tedy to ide samo. A toto je podľa mňa základná úloha podľa mňa školstva, že je, je tragédia, keď uh, vidím prvákov, druhákov, ktorí už po dvoch týždňoch idú s plačom do školy a, a proste sú znechutení a čo je úlohou toho školstva, tak alebo čo je vzdelanie, však ja teraz vlastne riešim nejaké moja manželka, už bere druhý kurz na Stanforde proste my sa celý život sa snažíme sa ako keby vzdelávať a to je to jedna vec, nepokaziť radosť zo vzdelávania a naučiť, že to vzdelávanie nemá bod Z. Že proste človek sa podľa mňa má vzdelávať a zlepšovať do konca svojho života. A takže mh, na, treba sa na to takto holisticky podľa mňa pozrieť. Mortálne rovnako to cítim, hej, že mám tiež malé deti a presne, že extrémne je pre mňa je dôležité, aby deti moje mali radosť toho. Pamätáš si, že čo bola Možno tvoja prvá práca, nejaká, neviem, čo to bola, nejaká brigáda, alebo čo to bolo? Hej, hej. Uh, no prvá práca bola, išiel som s kamarátom. Moja mama vši, v 68., uh, to je jedna zaujímavá story, bola vo Švedsku umývať riady. A urobila si tam kopec kamarátov a keď, keď sa uvoľnila vlastne po 89. tejto možnosti cestovať, tak mi vybavila brigadu aj s kamarátom a boli sme vo Švedsku a umývali sme riady a robili sme hamburgery, piekli sme koláče v takej pekárni, bolo to v strede ničoho, a 60 km pod Erebro. A aj to neviem, kde. Erebro je také mesto, tak vo Švédsku v strede sú také dve veľké jazera mm -hmm. a to mesto je na, na severe toho, toho, toho pravého jazera. Volá sa to, že t a bola to, to obrovská skúsenosť. Za prvé, možno to znie tak vtipne, boli sme tam traja, chalani a asi 20 švedok, tak to bolo celkom zaujímavé. Ja som mal vtedy 18 rokov, takže okrem, okrem práce som sa naučil aj kopec iných vecí, čiže bolo to... To okay. to zaujímavé. Kedy si vlastne začal podnikať, alebo Pixel Federation tvoja prvá skúsenosť, alebo mal si predtým možno nejaké projekty, ktoré neúspeli? A, vieš čo? Ja som podľa mňa pod, ako podnikateľ, keby dušoval v tom zmysle, že mal som už predtým aj založenú SROčku, aj som robil ako keby freelancing a aj som robil pre firmy a, a v tom kreatívnom sektore to fungovalo dlhé dobu tak, že ty si nebol zamestnanec, ale bol si nejaký kontraktor, ale to bolo len možno taká formálna vec. Tá, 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 to, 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 to de facto podnikanie podľa mňa prichádza až vtedy, keď vytvoriš nejaký tím, ktorý podľa mňa generuje väčšiu pridanú hodnotu, ako dokážeš možno ty sám, a môžeme sa baviť o finančné alebo akékoľvek. A teda to naozajstné prvé podnikanie podľa mňa prišlo až z Pixel Federation, to znamená v roku 2007, ale prakticky od 99., ak som skončil školu, som freelancoval, bol som v nejakých takýchto všelijakých projektoch externých a prakticky som nebol nikdy... Do... Ja som vlastne prvýkrát bol zamestnaný sám u seba vo firme. Okay. Čiže, čiže ja som takto dosť ako keby fungoval. A to súvisí s tým, že ja si strašne na revolúcii vážim samozrejme tú slobodu, ale príležitosti. A pre mňa môcť, mať príležitosti, v podstate neobmedzené, aj keď teraz by možno veľa ľudí povedalo, že ale je to už komplikované, tak pre mňa to bolo, pre mňa to bolo najviac. Čiže ja si osobne myslím, že ak by neprišla revolúcia, ja som bol nastavený tak, že by som musel od to odísť, lebo ja by som, neviem, žiť tým životom a, takej tej istoty toho, že tu si sadneš a toto budeš robiť a toto budeš robiť a ja vymením istotu za príležitosť. A takto som odjak živá rozmýšľal. Čiže, čiže, už som bol v 99. takto nastavený, ale to skutočné podnikanie prišlo až v 2007. Dobre, poďme teraz do takej tej oblasti tých financí. Um, veľa ľudí si myslí, že alebo má možno pocit, že keď chce začať podnikať, že na to potrebuje veľa peňazí. Zdedel si ty nejaké peniaze, a ktoré by si ty potreboval, že, a, že potom mi rodičia dali, hej, a že chvála Bohu, mohol som si založiť hej, s nejakým super štartom nejaký pixel alebo niečo. Ja si myslím, že keby to takto bolo, tak by to nikdy pixel nebol. Že vlastne ja som nezdedil žiadne peniaze. My sme, moji rodičia, ako za komunizmu sme boli relatívne chudobná rodina, viac menej. Obidva rodičia boli pedagógovia. Mama ešte do toho bola na, ako slobodné povolanie, ako sochárka. A my keď sme začínali biznis, tak um, sme mali niečo naše mm, veľmi málo, a požičali sme si peniaze od kamarátov na začiatku. A potom sme nejako rozbehli nejaké B2B veci. A čo chcem tým vlastne povedať, že ja vnímam peniaze alebo takéto ľahký prísun nejakého kapitálu. Niekomu to môže samozrejme pomôcť a môže ho to, my to voláme, že v jednom premysle, že speed upnúť, teda urýchliť. Ale ja častokrát to vidím aj také, že tí ľudia sú častokrát menej hladní. A, a ja verím to, že, že ten tlak, a, keď máš požičané peniaze a, a myslíš to vážne a chceš to strašne robiť a máš správnu víziu, že v podnikaní je najdvoľ, najdôležitejšia výdrž. A podľa mňa všetky tieto faktory tu výdrž nejakým spôsobom umocňujú. Čiže my sme mali požičané peniaze najprv, tie sme vrátili a potom keď sme chceli robiť veľké herné projekty, tak sme zháňali investorov a v podstate to boli z časti požičky, z časti, z časti nejaký, nejaká investícia do firmy. Ale myslím si, že to nám pomohlo a to nás nastavilo správne, čo sa týka toho, ako sa pozeráme na to, že čo sú peniaze a akým spôsobom by mali fungovať. OK, A podľa teba, čo bola taká tá magická formula, že OK, že uh, bolo to, ktorá ako keby celý ten pixel posunula ďalej, hej? že bola to, ja neviem, to, že ste sa tam stretli, úžasná partia, to bolo to, že, že v podstate robil si to, čo by si, čo ťa ohromne bavilo robiť, hej, alebo neviem, bolo to možno nejaká kombinácia všetkých tých, alebo takých, takých, ano, takýchto faktorov? Neviem povedať všetky, nazvime to KPI, teda K performance indikátory, že ktoré všetky to boli. Určite urobili sme veľa chýb, ale keby som mohol povedať tie veci, ktoré sme urobili dobre, tak prvá vec bola tá, že sme boli štyria, ktorí Proste tá ich spoločná vízia na tom Longra bola rovnaká. Čiže tam nebola debata o tom, že čo vlastne na konci dňa chceme robiť. Prepač to ste boli nejakí kamoši? Alebo proste dali ste sa boli... pre tento projekt dokopy? Áno, alebo... to sme boli ľudia z predchádzajúcej firmy, ktoré sme sa stretli, a ktorá robila počítačové hry, ktorá sa volala tentakel. Bolo to také pôvodná slovenská firma, ktorú ekvaroval taká nemecká veľká herná spoločnosť a tam sme my spolu 2-3 roky a, spolupracovali. Ale musím povedať, že my sme sa už poznali aj pred tou prácou, že Filip je Filip, ktorý, m, ktorý riadil procesy a, a kreatívu u nás vo firme Pixly, Filip Fischer, tak s tým sa ja poznám od detstva. Mm -hmm. a, ale stretli sme sa v tom ten, tentakli. Marian Friedrich, uh, Marian Friedrich, toho som spoznal cez online hru Overland, m, kde sme boli uhlavní nepriatelia a trošku sme sa oťukali, trošku sme sa oťukali a potom my sme ho pozvali práve do, do toho tentaklu, kde on sa stal uh, najprv, myslím, že testerom, potom šéfom testerov a neskôr game designerom. A Lucia, ktorá v podstate je moja manželka a vtedy už bola moja priateľka, tak tu som do, ten, tu do tentaklu, do, toho, do tej predchádzajúcej firmy tiež ona v podstate bola tam hajrnutá, lebo potrebovali produktové manažera ona ona robila proste tieto veci pre vlády ako konzultantka, čiže my sme sa tam v nejakom čase stretli a potom keď sa firma reštrukturalizovala, tak v podstate všetci štyria sme boli prepustení a povedali sme si, že poďme skúsiť. Uh... Takže príležitosť. Áno, áno. Všet, všet, každá zlá vec je možno na niečo, na niečo dobrá. Okay. Pre mnohých ľudí zarobiť prvý milión, hej, že to je taká tá pomyselná hranica, že si pamätám, že táto pomyselná hranica bola ešte aj za, za komunizmus na slovenské koruny, kde samozrejme... Uh, teraz v je to možno tá hodnota iná, ale kebyže stále to tak v tých mysliach, kebyže ostalo, že milión, že stať sa milionárom, hej, že takým veľkým snom. Uh, kedy si ty zarobil prvý milión? a kedy by si ty mohol povedať, že OK, že zarobil som prvý milión? Uh, no, um, on, podľa, ja by som to rozdelil na dve, ako, ako firma, ktorej som súčasťou, to bolo veľmi rýchlo, ako to bolo možno v 2010, čiže 3 roky od od založenia uh -huh. Pixelu. A ako fyzická osoba je, je post, to, je po, to je postupne. A či už dividendy alebo, alebo nejaké odmeny, to chodí raz za rok. A, takže ono sa to tak nejako stakuje. Takže ja, ja, ja to neviem úplne presne povedať. Ja mám v, v moje financie mám rozdelené na viacero oblasti. A veľkú časť peňazí mám investované v slovenských a českých startupoch nejakých 5 6 a potom mám nejaké akciové akciové veci, nejaké deriváty a mám aj nejaký cash ale toho nemám nejako, nejako veľa čiže ja ti poviem tak že ja som milión na mojom účte ani proste nevidel v tom zmysle lebo ono sa to proste rozkotúla alebo rozinvestuje alebo rozdelí kade tade a potom ani z toho nemáš nejaký, nejaký pocit ja nemám nejaké prehnané nároky na, na život čiže Čiže není to až taký rozdiel. Čo je podľa mňa, čo je podľa mňa, čo ja vnímam ako obrovanský plus, je moment, keď nemusíš ako keby veľmi tuto niekde vzadu v hlave držať nejaké tie bežné výdavky. Že, ja neviem, jedlo, alebo, alebo dovolenka, alebo niečo také. Že Dosť dlhú dobu v podstate sme toto všetko museli výrazne nejakým spôsobom kalkulovať a pracovať s tým a, a potom prišiel určitý moment, kedy vlastne toto až tak není veľ, veľ, veľké išu a toto cítim. Nič iné sa v mojom ako keby v živote nezmenilo. To znamená, že, že toto je jediný nejaký zásadný, zásadný benefit, ale čo chcem len povedať je, že to vás neurobí na konci dňa šťastnejším. Že keď si to tak za, pozriem na to spätne, tak práve tie najkrajšie chvíle pre mňa boli vždycky také tie, tie kľúčové, také možno kritické, keď trebalo, proste keď som mal pocit, že sa žije naplno. A neviem, akú majú tie hodnotu, ale pre mňa majú väčšiu ako možno nejaký milión, a, ktorý niekde, niekde leží. Čiže, ale na druhej strane nechcem byť pokryteť v tom, že určite nehovorím, že že si ten milión nevážim alebo niečo, len, len není to úplne také 0, 1, že, že nemám milión, som smutný, mám milión, som šťastný. OK, čiže máš pocit, že si stále ten rovnaký Šimon Šicko, alebo prípadne možno to poviem inak, že tie peniaze boli možno pre teba takým side produktom. Áno. Toho, že vlastne robil si to, čo ťa bavilo, to, čo ťa v živote naplňa a že OK, tak super, ešte k tomu som aj zarobil. Hej? Ja to aj hovorím a kade tade, že aj to podnikanie je taký side effect proste toho, že robím niečo, čo ma baví, ale myslím si, že napriek tomu, že som v určitej forme misantrop, tak viem pracovať tímovo a to je podľa mňa pre mňa taká tak, tak taký že to, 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 si, to si hovorím že to, to má u mňa tú, tú, že toto som nejakým spôsobom zvládol že vedieť vytvoriť dobrý tím ľudí ktorým dôverujem a ktorí sú ďaleko lepší ako ja a samozrejme ja mám tiež nejaké skily ich možno manažovať tak to potom nakoniec dáva tú pridanú hodnotu asi aj potom v tom podnikaní ja by som sa troška vrátil k tomu čo hovoríš pretože alebo si hovoril predtým, že veľa ľudí si myslí totiž, že byť milionárom je, že mať vlastne tie milióny na účte. A toto podľa mňa ako keby je úplne uh, totálne zlá predstava ľudia. A to aj vidím v podstate na mojom bráchovi, hej, že ktorý ako úspešný tenista jedno s druhým, ľudia ho považujú za proste možno nejakého milionára, ale jeho účet bankový v živote sedemcifernú sumu ani nevidel, lebo on v podstate celý je, ako keby je, je vždycky mal všetko nejako zainvestované a v podstate iba tie investície, akékoľvek, hej, či, či ty si hovoríš, že akože niečo máš v biznise, hej, mm. niečo máš možno v nejakých iných startupoch, niečo máš zainvestované, alebo iba toto ti dokáže ako keby ten majetok zveľaďovať, takže to je taká možno taká súka, aby si aj ľudia uvedomili, že takto to funguje, hej, že tí ľudia sú úspešní a ako keby a to, aj ten majetok ich rástie, lebo ho zvelaďujú ďalej, ja, že nestojím Hej. to na tých bankových účtoch. Ja by som ešte dodal možno takú Stanfordskú poučku od takého profaka Mitchell sa volá, že robil sa nejaký prieskum úspešných, finančne úspešných ľudí a vyšlo z toho možno veľmi zjednodušené a, a nechcem to nejako bagatelizovať, ale prakticky finančne najúspešnejší ľudia sú tí, ktorí dokážu pochopiť hodnotu budúcich výhod jednoducho povedané, ne, pekne. Ne, neminiem tie peniaze teraz na Porsche, ale niekde ich zainvestujem a za 10 rokov budem z nich mať 20 násobok. A proste takto to funguje. A napríklad ja mám tri decka a toto ich učím. Toto decka majú pochopiť v tom zmysle, že keď si niečo dostávajú nejaké vrecko, aby sa naučili pracovať s peniazmi, robia nejaké brigády. A je to, najstarší má 12, najmladšia má 6, ale snažím, a snažím sa ich naučiť túto rovnicu, lebo toto je strašne dôležité, aby sme sa toto naučili. Ja chápem, že my sme vyrastali v priestore, kde už zajtra nemuselo nič byť. A podľa mňa je to pochopiteľné, že veľa ľudí má takýto prístup, že radšej dnes všetko, aj v podnikaní, radšej dneska zarobím, ale je mi jedno, že čo, či sa ten zákazník ku mne vráti. Ale to je obrovánska chyba. A toto je podľa mňa to je veľmi jednoduchý. Ak, ak vôbec nejaký recept existuje, tak by som povedal, že toto je jedna, jedna, jedna ingrediencia toho celého. Čiže jasné. A ja to každému hovorím, že ja de facto nie som milionár? De jure áno, jasné. Pixel má teraz hodnotu, podľa mňa, ďaleko cez 100 miliónov. Áno, mám tam, mám tam 31% momentálne. Všetko je to aj tak na Finstate, čiže ja si nerobím s tým. Mám zainvestované. Otázka je, či sa k tej ekvite, ako sa k tej ekvite, ako viem dostať a, a akým spôsobom. Čiže, čiže ja to každému hovorím, že, že to až keď... Že to pochopia častokrát až ľudia, ktorí sú v tom statuse, že ako to vlastne, ako to vlastne je a, a, a že to není úplne úplne, úplne, úplne tak, ako si myslia, že, že všetci, čo sú nejako úspešní, teraz majú 7-8 ciferné sumy na účtoch a musím povedať, že keby som to takto aj mal, tak by som bol hlupák, lebo tie peniaze momentálne v banke, keby mi takto ležali, tak, tak v podstate prerábam, lebo pomaly tie, tie úroky, ktoré sú banka na tých bežných účtoch alebo na akýchkoľvek, sú, sú vám pomaly negatívne, čiže... Aj keď čiže... to zoberieš vlastne inflácia, hej, že aj keď Presne neboli tak... nejak negatívne úroky, tak len inflácia ti niečo zožere. Presne tak. Možno teraz taká otázka na telo, máš nejaké milionárske návyky? Ja neviem, že či sú to milionárske návyky uh, uh, v, v štátoch som sa zoznámil v podstate so zaujímavými, vzdelanými ľuďmi, či už z Harvardu, alebo zo, zo Stanfordu. A ešte pred koronou sme chodili spolu športovať e, e, dvakrát za rok. Chodili sme či už do Utahu, alebo na Havaj. Není to úplne finančne lacné tam ísť, e, ale skôr je to ten ako keby časový benefit nejakého možno základateľa nejakej firmy, ktorá, ktorá funguje. Takže toto je, toto je možno jediná, jediná taká vec, ktorá sa vymýka možno nejakým štandardom strednej triedy, že, že som si toto vedel ako dopriať, ale, ale myslím si, že nezbieram žiadne športové autá, ne, neviem, proste možno veľa športujem, tak potrpím si na, na, na veciach, na ktorých či už bicyklujem alebo s ktorými cvičím, ale nemyslím si, že to sú nejaké... Teraz pomaly mám pocit, že každý, každý cyklista na Bielom kríži jazdí v lepšom vybavení ako Sagan. Takže, ty si žiletkár, hej? <laughs> uh, nie, ja som uh, jazdím cross country a hlavne uh, kopce. Akýkoľvek stúpa, kopec, uh, kde je hlavne nejaký segment, tak to je to, čo mňa zaujíma. Na strave, hej? Ne, a, áno, a nemám, <laughs> môžete mať nájsť na strave, a nemám... Ani nemám rád downhilly, aj som, aj som mal plne odpružený bicykel a vôbec ma to neťahalo a teraz som si kúpil hardtail, taký lefty a ako som to hovoril, že za posledných 5 rokov mi keď veci, čo som si kúpil, toto urobilo najväčšiu radosť, lebo dá sa na tom dupať hore kopcom a... <laughs> Hej, toto je, akože od cyklíci, keby som to bol s tebou schopný asi baviť hodiny, lebo ja som extrémny fanda. A poďme teda späť k nášmu rozhovoru. O ľuďoch sa hovorí, že ich dokážeš možno tak spoznať, že podľa toho, čo čítajú, hej, čo ty čítaš, aké knihy, alebo čo si naposledy možno hey, poslednú knihu prečítal. Ešte momentálne... Uh, chcel som sa dostať k Lukasovmu životopisu, dostal som ho asi pre troma rokmi na, na Vianoce, ale nedostal som sa k tomu. A ten dôvod je taký, že u mňa poslednú dobu knižky vytlačajú podcasty. A to znamená, že keď večer sa mám rozhodnúť, že či idem počúvať nejaký podcast, ja neviem, o, o športe Joe, Joe Rogan má veľmi zaujímavých ľudí a, a proste... Alebo iba čítať nejakú knižku, tak ten podcast je pre mňa lepší kvôli tomu, že... Neviem prečo, ale pri knihe na druhej strane uspím a podcast vydržím. Čiže menej čítam, ale... Vieš čo, z tých posledných kníh milujem literatúru faktu. Nemám rád Beletriu, takže mám všetky tie také tie hipsterské veci. Ja neviem, Horovica, Petra Týla, Eona Maska mám. Všetky, všetky tie veci mám prečítané. A, a, takže práve takéto startup motivačná literatúra a, a je, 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 je pre mňa zaujímavá a teraz mi Lucia hovorila čítala fantastickú knižku neviem, máme ju tam doma chcem sa k nej dostať, je to bývalý negociátor takých tých policajtných ak akcií, kedy sa viednáva práve s teroristami a on napísal veľmi zaujímavú tak, aj podnikateľskú knihu a akým spôsobom vyjednávať, ako stavať argumenty a tak ďalej, a tak ďalej. Neviem názov a môžem to potom pod linku doplniť. Dobre, Keď okay. to bude, že, že možno, že si spomeniem. Ah, Čo ty považuješ za najväčšie kliše o bohatých ľuďoch? <laughs> no, podľa mňa, že sú to, že väčšina z nich musia byť super inteligentní, lebo ja si nemyslím, že bohatstvo ako keby, alebo bohatí ľudia sú tí najinteligentnejší ľudia, alebo že inteligencia nerovná sa to, že bude v živote úspešný v tomto smere? Tak to zasa, v tom, v tom prípade to platí. Uh, tak. <laughs> <laughs> ďakujem veľmi pekne. A čiže uh, mam, ja napríklad, neviem to zhodnúť na, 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 na bohatých ľudí, ale môžem to povedať na seba, že to najväčšie k, k, také... Že ľudia si myslia, že, mo že m m zrazu keď človek niečo do do dosiahne, tak má odpovede na všetky otázky. A ja strašne veľa vecí vlastne neviem a, a potom sú ľudia prekvapení, keď sa ma niečo pýtajú a možno aj z oblasti, v ktorej ja podnikám a zrazu poviem, že neviem, ale priznať si, že nie, niečo neviem, je strašne dôležité, aby som nezavádzal a neudával nejaké zbytočné očakávania alebo, alebo informácie, ktoré podľa mňa nie sú správne, čiže na toto si dávam prešpek, že to je, to je možno také také kliše a musím povedať, že, že aj kliše je to, čo je, čo to znamená ako keby bohatý človek, lebo my strašne všetko Meriame cez nejaké hospodárske výsledky a HDP a je taká krajina, myslím, že Bután, a oni majú, nemajú HDP, ale majú nejaký happiness index. A to znamená, že či sú ľudia šťastní a, a ja to čím ďalej tým vidím a pre mňa najväčšiu hodnotu má ako keby ten čas, keď môžem byť sám so sebou a ja neviem, napríklad tá možnosť, že sa prejdem po meste, strašne mám rád Bratislavu a v lete, alebo keď sa môžem len tak prejsť do, do práce po meste a nemusím ísť MHD alebo autom, nemusím stať zácpa, že, že si uvedomím, že, akú, že častokrát že toto neviem kvantifikovať, že akú hodnotu to má, ale pre mňa, alebo keď môžem ísť dole, sa milujem, malé karpaty. A to je, že, že, to je skutočné bohatstvo si môcť toto ako keby dovoliť. A není to len otázka toho, že či človek má veľa peniazy alebo nemá. A, takže. Presuneme sa na takú možno pozitívnejšiu vec. A jedna z takých výhod toho, že ľudia sú bohatí, je vlastne mať možnosť darovať. aj ten giving. A veľa úspešných ľudí, myslím si, že... Ja hovorím, že neviem, že v tom našli zmysel života, hej, ale napríklad taký Bill Gates, hej, vidím to, hej, Warren Buffett a veľa tých úspešných ľudí, ako keby si uvedomili tú potrebu a robím to obrovskú radosť, ako je to v tvojom prípade. Uh -huh. Myslím si, že je to po logická, nechcem to nejako generalizovať, teda že všetci sú takíto uvedomeli je podľa mňa veľa ľudí, ktorí majú peniaze, ale museli kvôli tomu zapredať, Vodzovka, svoju dušu a podľa mňa takým ľuďom sa ťažšie z tých peňazí niečo dáva, lebo podľa mňa nech, neprešli si tým štandardným lúpom a tá, tá výhoda, keď sa niekto vypracuje poctivým spôsobom od nuly, je podľa mňa tá, že si je možno nejaký vedomý, nejaký svojich schopností a ľahšie potom dáva. Pozrite, ja som bol... Ja mám veľmi tvrdú a, protestantskú výchovu, mm, nie som nejaký aktívny v tomto už teraz, ale, ale to, čo ma naučila aj táto výchova, je, že ak máš, tak podel sa desiatimi percentami toho, čo máš tým, ktorí ako keby nemajú. Čiže jedna vec bola, že to bolo trošku, že vďačím mojim rodičom za takýto nejaký na takúto výchovu, kedy dávať pre nás, aj keď sme mali málo, ale niekto má stále menej, takže bolo to veľmi prirodzené. A, no a v podstate ten a to, čo teraz ja sa snažím, a máme viacero takýchto filantropických aktivít, je nájsť tie, ktoré majú ako keby ten najzasenejšie alebo je to ako v podnikaní, alebo najväčší impact. To znamená, že... Ako myslíš na ten happiness index? index alebo, alebo... aj záchranu životu, že napríklad my sme... mňa nebavia veci, akože nebavia ma dáčeky a proste mne to príde, radšej buďme spolu, radšej... Takže ja keď mám narodení, tak všetkých prosím, že poďme urobiť nejakú zbierku, však Facebook to teraz posledné roky tiež tlačí. No a my sme pred 4 rokmi možno s Luciou vyrezovali 10 tisíc uh, uh, dolárov na, je také, že Charity Water. To, to je chalanisko, mladý fotograf, ktorý zistil, že 500 miliónov ľudí napríklad nemá pitnú vodu. A, ale, že, ale tým zmení život že od základov. Že oni vlastne nič celý deň nerobia, len idú, s, ja neviem, 4 hodiny niekde k nejakému zdroju vody, tam si tú nekvalitnú vodu zoberú a potom 4 hodiny idú niekde do svojej dediny. A že totálny stredovek a keď im vykopeš tú studňu na tom mieste, kde oni žijú, takže oni zrazu môžu robiť aj iné veci a väčšinou to boli ženy. No a že ty tým ľuďom, že od podlahy zmeníš ten život, že to je tak, taký rozdiel. Takže vykopali sme jednu studňu a cez týchto ako a to bol taký prvý väčší nejaký projekt. No a v podstate snažíme sa podporovať aktívne každý mesiac Buddyho. Buddy je vynikajúci mm -hmm. program Laca Košara, ktorému sa snažím aj pomáhať, či už aj rejzovať a, a zároveň aj možno budovať ten program, kde vlastne on normálne ekonomickými rovnicami vypočítal to, že e, deti bez rodičov, teda síroty sú v podstate, keď odchádzajú z detských domov, tak väčšina z nich skončí na ulici alebo nie sú použiteľní. A ak majú buddyho, teda kamoša, ktorý s nimi ide tým životom, tak v podstate aj tej spoločnosti sa to ekonomicky, lebo tí ľudia sú aktívni. Čiže buddy. potom v podstate máme školu spolu s so Butterfly Effectom, a HubHubom, pardon, so SciJicom, s Leafom a HubHubom, ktorá sa volá Butterfly Effect, tá je síce za financie, ale dávame tam prakticky skoro uh, všetkým, ktorí požiadajú, je to škola praktického digitálneho vzdelávania, čiže dávame štipendia a no a samozrejme ja som aj v Pontise uh, v správnej rade, čiže snažím sa im a pomáhať. No a on, on top of that, proste mám také ad hoc aktivity, že proste niekto sa mi ozve a ja vyhodnotím, že toto mi dáva zmysel, tak jednorazovo niekomu možno finančne, finančne alebo nejakou radou, radou pomôžem. A, a v podstate mne, podľa mňa je to prirodzená vec, keď človek, ja som momentálne asi v kríze stredného veku, kríze stredného veku, prejavuje aj u mňa tak, že mám viacej negatívnych myšlienok a v podstate pýtam sa nejaké elementárne otázky, aké veci majú zmysel a, a čo vlastne robím. A myslím si, že konečnosť našich dní a nášho života, ak človek na to myslí a nie je v nejakých úplne negatívnych konotáciách, tak ak sa nad tým zamyslí, tak ten impact, ktorý spôsobí nejaký v takomto smere, ktorý ho prežije, podľa mňa, že najviac. Čiže poznám sa ako niečo prirodzené a prakticky, čo ma mrzí, že na Slovensku je to ešte aj tak, že aj filantropi, alebo ľudia, ktorí toto bežne robia, sa hambia o tom rozprávať a tým pádom je to také zaciklané, že ľudia nemajú o tom až také... Nedokážu ne, ísť príkladom. No, lebo, lebo si myslia, že ako je to niečo, že smachrujú, alebo ale, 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 ale neuvedomujú si to, že tým pádom, že o tom mlčia, tak potom nerobia ten príklad a, a ľudia, ľudia sú potom, ne, si to nevedia predstaviť. Myslím si, že je to také nejaké tabu. A dobrým príkladom sú Spojené štáty, a, kde v podstate takáto dobrovoľnícka práca Tie decka sú tam vedené od začiatku takýmto spôsobom a, a oni to majú proste krvi. Tam každé jedno ihrisko, detské vybudované, z nejakých dárov a, a tak ďalej a tak ďalej. Čiže, čiže ja si myslím, že aj toto je dlhodobý proces tejto spoločnosti, ktorý nakoniec možno dá viacej tomu darcovi, ako, ako tomu obdarovanému. Aspoň ja, keď sa niečo podarí, tak ten pocit je neopísateľný a, a často, často už to robím aj z nejakého vlastného sebeckého hľadiska, že, že sa potom cítim nejaké, nejaké zadozučenie sám v sebe. Hey, mám troška podobnú skúsenosť v niektorých veciach ako ty. Uh, strašne sa mi páčil ten tvoj projekt, kto, alebo jeden uh -huh. ktorým si ty pomáhal, vlastne, iniciátorom uh -huh. si toho projektu, kto pomôže Slovensku. Dokázali ste vyzbierať neuveriteľnú sumu, 1,3 milióna, čo v kontexte Slovenska, keďže sa mi zdá akože úžasné, uh, si v tomto pre mňa veľkou inšpiráciou. Uh -huh. Ďakujem. Ja ďakujem. Uh -huh. A čo ti tento projekt dal? No. Uh, Áno, poďme kratšie, veľmi rýchlo. Uh, tak za prvé, že táto spoločnosť je na tom oveľa lepšie, ako si, som si myslel. To znamená, že na začiatku chcem poďakovať všetkým fyzickým a právnickým osobám, ktoré darovali. To bolo úžasné, ak všetci chceli pomôcť. Za druhé, že subjekty, ktorým pomáhame, vedia poďakovať a si to vážia. A potom z takého organizačného hľadiska je, že keď niečo je drivované adrenálinom a takým existenciálnym pocitom, tak dokážu ľudia aj zázraky. My sme tú online platformu nákodili za 9 hodín. Akože, to, keby mi niekto povedal, tak tu, ten, ten prvý rejzovací vec, kde vlastne tak, to, to, to bolo také šialené tempo, že... V podnikaní som nezažil. A potom veľa som sa naučil aj o sebe, že kde má človek limity a zároveň rešpektovať iných a ako keby potlačiť sám seba do úzadia. Do Tým, že vlastne v tom týme sa stretli strašne silné osobnosti, ktoré samozrejme mali aj silné názory a v určitej Tie, tie priority toho, alebo tých potreby sa v tom projekte v čase menili. To znamená, že na začiatku bolo treba nakodiť platformu, potom trebalo distribuovať, zháňať tie veci a vždycky tam zohrávala nejaká osoba inú dôležitú rolu, že to som sa naučil komunikovať s takými toto ľuďmi, ja neviem, spomeniem veľmi rýchlo Lucia Pášková, Janka Bargerová a ja neviem, Lukáš Fila a za poslednú vec, ktorú by som spomenul, že uvedomil som si, že asi ako sa cítia ženy vo silnom mužskom kolektíve, lebo v podstate my sme tam mali obrom, akože silný ženský kolektív a musím povedať, že niekedy to bolo pre mňa, že naozaj, naozaj veľmi ťažké, ale som extrémne vďačný za túto skúsenosť, lebo sa na to teraz trošku lepšie dokážem pozrieť, ako sa cíti možno taká žena v silnom nejakom chlapskom kolektíve a, a aké sú niektoré veci, čo sa nám zdajú, že sú normálne, možno pre ňu sú úplne niečo iné. Čiže, čiže toto som sa tam naučil. No a, a naučil som sa, že predsa len ľudia chcú a, a vedia, keď chcú proste, proste pomáhať a pre mňa, kto Slovensku, aj celé to, čo sa na to nabalilo. A, Proste mi dalo taký nejaký optimistický uh, skôr pocit uh, zo života, že to bol obrovský dar pre nás všetky. Že ja to vôbec nevnímam tak, že, že my sme nie, niečo, že my sme tak strašne veľa dostali z toho celého, že, že to, to budeme na, do konca života na to spomínať. Uh, teraz ešte taká posledná možno sekcia otázok uh, veľa našich klientov v podstate to sú mladí ľudia 20-30 roční tú naša snahou je naučiť ich také tie správne návyky, hej, že aby vykročili tou správnou nohou do toho svojho finančného života, hej, že hlavne keď sa v podstate osamostatne od tých rodičov uh, začnú žiť ten svoj život a možno skratke, že čo by si ty ako keby možno povedal, že toto bolo, keď si mal uh, 20-30 rokov, že čo boli tá, ako keby, že že tá vec, že si dobre vykročil, hej, alebo naopak, že čo by si spravil inak, keby si sa mohol vrátiť a mal si znova 20-30 rokov? Uh -huh. Ja si myslím, že, že závisí. No. Uh, strašne dôležitá schopnosť alebo vlastnosť alebo možnosť je agilita. To znamená vedieť agilne sa hýbať, rozmýšľať, cestovať. To znamená, že na Slovensku je taká tá tradícia, že že ľudia majú potrebu vlastni nejaké nehnuteľnosti, mladí ľudia si musia, myslia, že si musia kúpiť byt alebo dom na hypotéku a ja si nemyslím, že to je úplne zlé a to má potom viacej argumentov, ale napríklad ja som sa do toho nikdy nehrnul, ja prakticky do 35 rokov som žil pod najmoch. Aj teraz vlastne v tom tvojom investičnom mixe som slovo nehnuteľnosť a v podstate nepočul. Nepočul. Uh, áno, uh, ja si myslím, že a to sa trošku riadím takým tým americkým štandardom. Uh, tuto sú ľudia, ktorí bohatí, ktorí majú v portfóliu pomaly 100% svojej hodnoty majetku v nehnuteľnosti. Je to OK, ak majú tomu vzťah ale v Amerike to častokrát nebýva viac ako 5% a u mňa je to viac menej podobne. A je také porekadlo, že nemá nič, tá nemá problém a nehnuteľnosti, <laughs> nehnuteľnosti, v tomto, nehnuteľnosti sú v tomto strašne náročné. A ja som v exekutíve ešte stále a ja nie som nejaký pasívny shareholder. Čiže mne nehnuteľnosti by len zaberali nejakú kapacitu v hlave, ktorú nemám teraz momentálne. A my nemáme ani chatu, ani nič. A, ale sme si aj hovorili, prečo by sme to vlastne mali, keď my vlastne ešte pred koronou sme ako rodina cestovali po celom svete vždycky kdekoľvek, kde sme chceli. Hej. A keby sme to mali, tak by sme boli asi limitovaní. Na druhej strane, nevylučujem, že v budúcnosti toto je niečo, čo, čo si viem predstaviť, že, že by bol ďalší nejaký field, kde by, som sa, eh, kde by som sa možno chcel realizovať práve nejaký development. Mám tam zo pár nápadov, ktoré podľa mňa by eh, boli za, stáli za to, eh, si ich verifikovať, že, či, či dávajú zmysel. A ja sa na to pozerám ako biznisovo. Čiže toto je jedna vec, že neviazať sa príliš skoro, eh, lebo vám to zoberie, zoberie možno tie možnosti, ktoré vás vedia a potom ako keby zrýchliť neskošom veku. Čiže to je jedna vec. Druhá vec je, že neporovnávajte sa. Každý má možno svoj čas. Že ja mám kamarátov, ktorí už 22 boli podnikateľi a robili niečo a ja som sa tak ako, že oh, fíha, tak ja som taký hoštapler a neviem čo a nakoniec potom po 30 som dostal, využil tú príležitosť a Veľa z nich som predbehol, ale, ale to len chcem tým povedať, že, že každý, má, každý má nejaký svoj čas. a bol, Sú také príklady, ja neviem, Tadao Ando, myslím, bol boxerista, kamionista až po 35-ke sa z neho stal architekt. Čiže na, v živote není nikdy neskoro prakticky na nič a ne, ne, neponáhľajte sa zbytočne, nesilte veci, keď, keď, to, keď to možno tak necítite. Perfektne, páči sa mi, že nemá ničta, nemá probléma, že máme prvý podkaz aj do našej chorvátskej verzie. Áno, áno, áno. Dobre, um, ešte som sa chcel spýtať, dá sa na Slovensku zarobiť poctivou prácou, povedzme 100 tisíc, 200 tisíc eur? Ročne to alebo? Zarobiť celkovo, hej? Podľa mňa dá, um, dá, ale tá rovnica má strašne veľa premenných, ktoré musia do seba zapadnúť. Um, myslím si, že, že taká tá premena, ktorú človek úplne nedrží vo svojich rukách, je musí mať šťastie na okolia, na, na ľudí, s ktorými spolupracuje alebo pre ktorých robí a ktorí ho môžu, môžu, potiahnuť, potiahnuť ďalej. To je, čo sa týka podnikania. Myslím si, že ak niekto je veľmi, ja neviem, inteligentný, aj možno nejaký vedec alebo niečo také, tak na Slovensku to je asi problém a, takýmto spôsobom, ale myslím si, že by to v budúcnosti sa malo zmeniť. Ak chceme túto krajinu posunúť ďalej, tak títo ľudia sa musia stať elitami. A, či, či už bavíme o kultúre, či už sa bavíme o šport, čiastočne segmenty športu majú šťastie, ale o vede ako takej. Čiže toto ma mrzí, že možno sa dá zarobiť, ale iba ako podnikateľ v nejakom fielde. Keď je niekto dobrý vedec a není podnikateľ, tak myslím si, že, že, ani tie legislatívne predpoklady, a myslím, však to bol aj ten spor Savky teraz, že oni chceli mať nejaký šér vlastne, tak, jak to funguje Hej. všade, a nebolo to dovolené, čiže toto sa musí zmeniť. Preškoda. No nie, no tak áno, pretože to majú byť tí najbohatší, tí, tí, tí top bohatí ľudia v štátoch sú práve tí, a tá elita e, mozgov z so Stanfordu, z Harvardov a neviem, z týchto. A to má byť, to má byť aj tu, lebo myslím si, že takíto ľudia sú si ďaleko viacej EVR sami seba toho okolia a má to väčší, mrzí ma to a má to väčší potom impact aj na, na tú spoločnosť ako takú. Čiže... Dobre, posledná otázka, čo odporúčaš mladým ľuďom? aby si vybudovali majetok, ako cesto sa vydať? Týha. Podľa mňa na to neexistuje... Pýtam mož... sebou? Podľa mňa, ak, ak viete nájsť, e, nazvime to, podnikateľskú rovnicu v tom, čo vás baví, lebo nie všetko, čo vás baví, sa dá zmonetizovať alebo sa na nás zárobiť, ale ak to viete nájsť, tak podľa mňa toto vám dá obrovskú výhodu. Keď to neviete nájsť, tak sa pokúste nájsť vec, ktorú vás strašne štve, že nefunguje a vy si viete predstaviť, že by fungovala lepšie. A to sú tiež príklady napríklad Me, To je príklad startupu, kde myslím, že Ivo Štefunko mal problém s nejakou diagnostikou a vymyslel. Čiže, čiže toto sú dve cesty, ktoré vám vedia urýchliť možno ten proces podnikania a zároveň ho urobiť aj pre vás zaujímavejším. Super. Šimón, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem ja si Myslím, za že si veľká inšpirácia pre mnohých ľudí. Akože Z toho, jak som ťa mal teraz možno osobne poznať, možnosť, tak strašne sa mi páčia tvoje hodnoty, takže držím ti palce, aby si ostal taký, aký si. Aby si to, čo v živote robíš, naďalej takto v podstate robil so srdcom, s tým entuziasmom, ktorý to robíš. A myslím si, že toto, ďaka tomu, že si taký, aký si, si, si dokázal vybudovať to, čo máš a si sa zaradil medzi v podstate osobnosti Slovenska a verím, že uh, budeme aj, aj, tento rozhovor pomôže troška toto nazdieľať, aby si ľudia uvedomili niektoré tieto hodnoty a posunuli sa tiež v osobnom myslení ďalej. Takže ja ti pekne ďakujem a a teším sa, že ťa niekde uvidím. Juraj, ďakujem a veľmi pekne za pozvanie. Bolo to, bolo to príjemný rozhovor. Ďakujem. Dovidenia, do počutia. Dovidenia.